napríklad tá hľadanosť pri kľúčových slovách a hlavne pri tých brandových ti vie napovedať, čo sa stane s tou značkou aj v offline. Čiže keď sa ti napríklad v online začne značka keby menej vyhľadávať, vieš povedať, že, že o nejaký čas to stane aj v offline, že nejaká iná značka si možno začne niečo kradnúť na trhu a možno začne byť trocha lepšia ako ty. Čiže... Marketing obedu, 30 stráviteľných minút do marketingu od marketingovej agentúry Pasta v jednej starej pesničke o slobodnej Európy sa spieva o tom, ako analýza dokázala nič. Dobrá analýza kľúčových slov sa zíde v každom marketingovom oddelení. Vďaka nej zistíte, čo ľudia hľadajú a aký prieskum si robia ohľadom vašich produktov a služieb. Čo taká analýza má obsahovať a ako ju napísať, aby ju bol ochotný čítať každý? Na tieto otázky som sa dnes rozprávala s Maťkou Janičkovou, ktorá je SEO špecialistka Basta Digital. Dokonca nedávno napísala článok o tom, ako taká analýza kľúčových slov má vyzerať. Moje meno je Katka Duniková a som konzultantka v Basta Digital. Maťka, vítaj v relácii Marketing Obedu. Ďakujem pekne, Katka. Prvá hneď otázka. A keď sa opýtam klienta, že či mu urobíme analýzu kľúčových slov, on mi odpovie, že však tu máme. No a ukáže mi takú Excelovskú tabulku, kde je zoznam nejakých 40 spojení slovných a k tomu napísaný počet hľadaností priemerný mesačný toho jednotlivého slova. Mm. Alebo toho slovného spojenia. No, stačí nám to? Čo by malo obsahovať? Nestačí. Takéto kadiaké v úvodzovkách, analýzy kľúčových slov sme už <laughs> videli viackrát. A často freelancery alebo nejaké agentúry posielajú pseudoanalýzy kľúčových slov, ktorých sú kadiaké kľúčové slova, fakt to tak názom, že kadiaké, a sú tam nejaké metriky ako hľadanosť a niečo, čo on našiel v nástroji, to, on to reálne skopíruje, to tam pacne a povie tomu, nazveme to analýza kľúčových slov. Analýza kľúčových slov je dokument, ktorý obsahuje kľúčové slova, teda respektíve všetky frázy, ktoré ľudia vyhľadávajú a koľkokrát ich vyhľadávajú. Čiže napríklad hľadnosť, voláme to hľadanosť, je to tá metrika, či koľkokrát to človek vyhľadáva. A potom táto analýza kľúčových slov zvyčajne obsahuje aj iné metriky, ako je napríklad sezonalita, čiže kedy je ten najsilnejší mesiac, kedy sa tie kľúčové slova vyhľadávajú, alebo uh, miera prekliku, akú web stránka, pre ktorú je tá analýza kľúčových slov vytvorená, má. A potom ešte zvyčajne tá analýza kľúčových slov aj nejakým štýlom vizuálne interpretovaná, čiže tam môže mať nejaké indexy alebo pokojne aj obyčajné kontingenčné tabulky, v ktorých sú čísla. Tá kontingenčná tabulka má názov, je tam napísané, že na čo slúži, čo v nej môže vidieť a v podstate je to taký dokument, ktorý má veľa dát. Teraz mi hneď napadlo, keď si hovorila, že zhľadol na tú webovú stránku, že aká je tam napríklad tá miera prekliku na to kľúčové slovo. Takže keď by si robila, ja neviem, analýzu kľúčových slov pre Satúr versus analýza kľúčových slov pre Hydrotúr, tak by to boli dve rôzne analýzy. Boli by to dve rôzne analýzy, ale je dosť možné, že tie kľúčové slova by sa podobali Áno, ale že vlastne už potom tela nejaká ten, miera prekliku toho ano. slova dovolenka. Chorvátsko bude iná. Áno, tá miera prekliku patrí tomu webu. Čiže to sú organické dáta, ktoré získavame z nástrojov, ako je napríklad Google Search Console. To sú dáta, ktoré reálne sú najviazané na ten web. Čiže tá miera prekliku bude pre Satur aj pre HydroTour samostatná. Uh -huh. Ešte okrok späť. sa chcem vrátiť, že hovoríme kľúčové slova a včera akurát kolega hovoril, že klientka sa ho pýtala, že sú naozaj kľúčové? Že prečo kľúčové? To ti neviem povedať, prečo kľúčové. Asi, asi preto, lebo nám možno odomykajú nejaké veci. <laughs> možno preto odomykajú nám nejaký ďalší nolič k tomu, čo môžeme spraviť s tým webom. Možno preto to tak volajú. Nenapadlo, že akože, keď hovoríš slovo, tak hovoríš ako jedno slovo. Lenže my nehovoríme, nie je to slovo, ale to slovné spojenie, tak aby sme si to teda, že... Nie je to len dovolenka, je to dovolenka v Chorvátsku a to už je spojenie, tak to sme si akože nazvali, že kľúčové slovo. Je to dosť možné. Ale tiež dobrá otázka. Nikdy som sa nad tým takýmto štítlom nezamyslela, že prečo sa to volá kľúčové slovo. Hej, my sme si to ne? zautomatizovali a, a riešime ďalej. A, dobre, a ty si sa stretla niekedy s nejakou analýzou, ktorú si nevedela prečítať? Že, že si nevedela, čo tie metriky znamenajú? Ani nie, že nevedela prečítať, ale skôr, že mi prišla taká chaotická. Že nebola usporiadaná, nebola tam žiadna interpretácia a bol to iba fakt vypacnutý dokument cez copy-paste a že na. Človek, keď dostane takýto dokument, hlavne klient, častokrát nevie, čo v tom má hľadať. Preto je potrebné mu tie dáta vizualizovať, je potrebné mu to interpretovať, povedať, toto slúži na to, s týmto sa pracuje takto. Uh, ok, ja sa teraz rozmýšľam, že väčšinu teda, keď marketery robia s analýzou kľúčových slov, tak si predstavím SEO špecialistku, ako si ty, hej, lebo asi s tým budeš niečo chcieť robiť, a asi ešte PPC špecialistu. Čiže tí, čo sa zaujímajú o vyhľadávanie, napríklad v Google, hej, nejakom vyhľadávači o to vyhľadávanie, dá sa to použiť ešte aj v nejakých iných oblastiach? Uh -huh. My sme teraz vytvorili takú, by som povedala, gamifikovanú analýzu kľúčových slov. vytvárajú sa dokumenty v Excelovských tabulkách, ktoré sú plné dát. Človek, keď to otvorí, otvorí to napríklad nejaký produktový manažer alebo napríklad copywriter alebo nejaký kreatívec, ktorý sa v tom potrebuje, si v tom potrebuje niečo nájsť, tak on sa zľakne. Hej. Ten dokument je veľký, on sa, on sa môže, fakt ho môže odstrašiť. Tak sme sa snažili vytvoriť analýzu kľúčových slov pre uh, takých ľudí, ktorí to možno úplne nerozumejú až tak do hĺbky, že nie sú datoví uh, špecialisti alebo analytici. A vytvorili sme ju v Looker Studio. Uh, je to taká analýza kľúčových slov, ktorú môžeš poslať reálne do korporátu, nech si koluje cez, cez tie oddelenia, nech si ju pozrie copywriter, nech si ju pozrie social media manažer. A takáto analýza kľúčových slov je už gamifikovaná, sú tam rôzne filtriky, rôzne boxiky, ktoré si môžeš zaškrtnúť. Uh, pridávame k nej aj nejakú interpretáciu dát, čiže si pozveme na konferenčný hovor alebo na stretnutie copywritera, social media manažera, tým vysvetlíme, akým štýlom sa dá používať. A konkrétne napríklad produktový manažer vie analýzu kľúčových slov využiť na to, aby našiel nejaké trhové výklenky alebo nejaké možno produkty, ktoré nepredáva a mali by potenciál pre jeho biznis a možno o tom ani sám nevie. Vie si to v tej analýze kľúčových slov naťukať alebo copywriter si v tej analýze kľúčových slov vie zaškrtnúť taký, my tam máme taký taký, také nahrávací, akože taký tap, hej, že od 0 až po si vieš zaškrtnúť, že uh, napríklad ty v obsahu, že chceš hľadať článok, tak ten copywriter, keď si zaškrtne, že chce vidieť iba taký také kľúčové slova, ktoré by boli vhodné na napísanie obsahu, tak uvidí už iba také a nemusí sa hrávať v tých ostatných veciach, ktoré ho možno ani tak veľmi zaujímať nebudú, ani možno im nebude veľmi rozumieť. Čiže dá sa použiť pre rôznych ľudí, pre copywriterov, produktových manažerov alebo pokojne aj pre manažerov na vyšších úrovniach, ktorí sú možno taký trocha, za, uh, taký trocha akože zvedaví, že čo sa deje, ale čo by sa mohlo zlepšiť a podobne. Aj social si spomínala, že? A, dobre, a mimo marketingu by to teda čo mohlo priniesť firme? Akože a, in, povedzme, že nejaké iné oddelenie, by z toho tiež mohlo mať užitok z takejto analýzy? Mimo marketingu? Uh -huh. mm, neviem si predstaviť, že kto ešte ja ako to akože mi napadlo, že možno je nejaký salesa, ktorý si myslí, že tento produkt sa bude super predávať. A potom tomu urobíš analýzu kľúčových slov a zistíš, že vlastne to nikto nehľadá, alebo to nikto nepozná. Hej, presne tak, že dá sa na to aj takýmto štýlom pozrieť, že keď si nie som istý, že či by sa to o mňa vedelo dobre predávať, tak si to viem v tej analýze kľúčových slov pozrieť a ak sa to tam nenachádza, lebo zvyčajne nulové hľadania tam ja skrývam, respektíve im dávam iba jednotku a si ich odložím niekde inde preč, tak uh, takému kľúčovému slovu by som sa nevenovala alebo takému produktu by som sa nevenovala a skôr by som sa venovala takému, ktoré má možno nejakú vysokú uh, potenciálnu a teda dodatočnú návštevnosť pre nás. Uh -huh. Stále si teraz predstavujem len také povedzme, že produktové veci alebo teda m tú oblasť, kde už vieme, že ideme predávať. V, na v našom nejakom žargóne alebo slovníku hovoríme Seafing do Care, tak toto je teda fáza do, že teda už idú robiť, už chcú ten tvoj produkt, ktorý spoločnosť e predáva ponuka. A e bavíme sa aj o iných fázach, môžeme použiť uh -huh. tú analýzu aj v iných fázach. Áno, jasné. Analýza kľúčových slov vie byť použiteľná aj napríklad v C, aj v Think, napríklad na blogové články, v fáze Care môžeš používať brandové výrazy, tam môžeš optimalizovať už ten reputačný manažment, že tam sa dá pozrieť na tie podstránky, ktoré, na ktoré napríklad na svoj brand nie si až tak vysoko. To sa stáva pri veľkých, obrovských firmách, kde bohužiaľ predbiehujú takéto firmy konkurenčné podstránky a si kradnú niečo, čo by malo patriť reálne tej firme, tak v takýchto prípadoch si odkladáme aj brandové výrazy, ktoré potom v tej care -fáze vieme použiť a tak asi. Napadlo mi taká Alza reklamácia, hej, že Alza si môže povedať, nebudem sa snažiť, aby som bol prvý na reklamáciu, čo si o to myslíš? Presne tak, no to sú presne tie prípady, kedy by si mala pozerať tie brandové kľúčové slova o, a trocha sa zamyslieť nad tým, že či by nebolo od tam to optimalizovať presne na to, lebo keď som z alza.sk na Alza reklamácia kľúčové slovo, a neviem, neviem, 6.7, tak asi by som potrebovala byť práve že prvá. Mm -hmm. Tam ja som, že som naštvaná, lebo mi to nefunguje a ešte sa neviem ani doklikať k tomu, ako to mám zreklamovať, tak si urobím hey, dvojité tak. Naštvanie. Áno, presne tak. Trebalo by tam ten obsah nejakým štýlom optimalizovať, prípadne vytvoriť. No okej. Okay. Čo sa týka nejakého plánovania kampaní u PPCčkarov, na čo by mi to mohlo byť? PPCčkari častokrát pozerajú analýzu kľúčových slov, ja tam aj nechávam pre nich veľa kľúčových slov, ktoré možno z hľadiska SEO pre mňa nie sú úplne zaujímavé, že PPCčkar sa napríklad pozrie na kľúčové slovo, ktoré má aj nemá diakritiku a ja sa pozerám iba na to kvázi štandardizované kľúčové slovo, čiže to, ktoré je bez diakritiky a oni podľa toho aj tie kampane mm, reálne nastavujú. Čiže ja tam napríklad tie kľúčové slova z diakritikou aj bez diakritiky nechávam. Niekedy si to on využije, niekedy nie. Pre mňa to úplne akože nie je nejakým štýlom potrebné, a, ale on, čo potrebuje, tak je ešte aj sezonalita, zvyčajne pri tých kampaniach, alebo keď ide písať reklamný text, tak ktorý potrebuje vidieť to kľúčové slovo. To môže napríklad aj copywriter využiť, ak mu píše copywriter ten jeho reklamný text. Mm -hmm. a, alebo si vie naťukať, ktorý produkt pre ňoho je možno potenciálne výhodný do tej kampane zaradiť, alebo nie. Na, alebo naopak nie. Potom mi ešte napadlo uh, konkurencia, že nejaké konkurenčné výrazy, alebo názvy spoločnosti, že asi tiež dávaš do analýzy, mm -hmm. ale o to nemôžete nejak veľmi využiť. Nie, nie, to si zvyčajne um, ako keby zase tak zategujem, zakategorizujem, že to je konkurenčný výraz a potom sa už rozhodnem, či ho budem používať alebo nie. A záleží aj o, te, o to o veľkosti tej značky, že či tam tie konkurenčné výrazy mi niečo robia, alebo skôr nie, že kradnú si oni niečo z vyhľadávania, z tej viditeľnosti mojej, alebo nie. Čiže ja to tam niekedy nechám, niekedy nezáleží fakt. Um, také, že sledovanie posunú značky na trhu, mm -hmm. sa dá tiež pomôcť? Dá sa, dá sa. Uh, hlavne napríklad tá hľadanosť pri kľúčových slovách a hlavne pri tých brandových, ti vie napovedať, čo sa stane s tou značkou aj v offline. Čiže keď sa ti napríklad v online začne značka keby menej vyhľadávať, vieš povedať, že, že o nejaký čas to stane aj v offline, že nejaká iná značka si možno začne niečo kradnúť na trhu a možno začne byť trocha lepšie ako ty. Čiže tam uh, sa využívajú také reporty, ktoré náš Jano Laurenčík Gevanelize už dosť dlho, volajú sa <laughs> share of search reporty a podľa mňa sú veľmi efektívne v tom, že ten online skôr ukáže, uh, aké je smerovanie tej značky, aj tie možno tie brandingové aktivity, ktoré by sme mohli tvoriť, respektíve ktoré by sme mohli ako keby uh, asi si ďalšie kampane, uh, tak uh, vo vyhľadávaní ako keby sa to ukáže oveľa skôr ako v reálnom živote v tom offline. Si aj teraz spomínala nejakú banku, nie? Že ste si to všimli? Sme si to všimli, hej, teraz nepoviem pri ktorej banke, ale všimli sme si to, dali sme im to najavo a budeme sa na to pozerať. Hej, hej, budeme čiže, dávať je tam nejaká hrozba, že teraz, keď sa ich názov začal menej hľadať, tak pravdepodobne o pár mesiacov možno budú mať problém. Možno, možno. Potom ešte napadlo, robíme aj stavebníctvo. A tam sme si tiež všimli, že poklesla značka, potom sme teda pozreli všetky konkurenčné značky a zistili že všetci poklesli vo vyhľadávaní, že jednoducho ľudia menej hľadajú materiály Aha. stavebné. A potom, akože, je to logické, nedajú sa kupovať byty, alebo veľmi Aj. ťažko, tým pádom nerekonštruješ a nekupuješ materiály, ale z pohľadu toho klienta on je nešťastný, že čo robíte zle v baste, keď zrazu proste máme men menšie návštevnosti a pozrieme sa, že aha, to je celý trh. Hey, Čiže... Častokrát sa pýtajú, či vy ste vypli SEO, nie, nevypli sme SEO, <laughs> že, že SEO ide, ale niečo zvonku nás trocha ovplyvňuje. Čiže tá socio sociovec okolo nás, že nejaké prostredie zvonku nás častokrát doplňuje aj v SEO. Presne tak, tá banka možno trocha v, v tej značky poklesla, ale ono reálne to bolo aj kvôli tomu, že sme mali vysokú infláciu, ľudia prestali kupovať byty, to boli povedzme, že jedné z tých najsnejších produktov, hej, a tak ďalej, tak ďalej, takisto aj to stavebníctvo. A bohužiaľ, ľudia mali menej prostriedkov na to, aby mohli doma tie byty rekonštruovať, museli si dať tie prostriedky niekde indám, čiže v podstate sa to od, odrazuje aj na online. V takýchto prípadoch a ja treba to tomu, tomu, klientovi reálne múdre vysvetliť. On o tom vie, on vidí tie tržby a tak ďalej, čiže on tomu chápe, ale mu to treba vysvetliť, že nie, nevypli sme si ho. Ježe, nie. nie. je to naša vina čisto, hej. Ej. Ale môžeš viac zamakať, hej, akože. To je pravda. <laughs> treba prísť potom s plánom, áno. Začnite odberať newsletter Basta Digital a jedenkrát mesačne vám do mailu príde sumár užitočných marketingových noviniek, zaujímavých blogov a rôznych podujatí a webinárov, kde môžete stretnúť niekoho z nás. Choďte na bastadigital.com/newsletter. A ešte som sa chcela spýtať, podľa toho tej analýzy kľúčových slov asi zistíš aj nejaké také výrazy hovorového charakteru. A že stane sa ti niekedy, že ten neoficiálny názov toho produktu je hľadanejší ako mm -hmm. oficiálny? Áno, áno. Ľudia medzi sebou komunikujú, by som povedala, niekde časť no slangu, vieš, tak ako keby ideme do keverne, tak sa nebudeme rozprávať tak ako napríklad sa rozprávame v zasadačke, mm. že uh, tým, že ľudia medzi sebou komunikujú tak slangovo, tak častokrát aj tak slangovo vyhľadávajú. Napriek tomu, že nejaká značka má zadefinovaný konkrétny názov produktu, ľudia to môžu volať inak. Veľmi dobrý príklad konkrétny je požička versus úver. Mm. Ľudia častokrát vyhľadávajú požičku viac ako úver, mm. ale ten subjekt, ktorý to predáva, čiže v tomto prípade nejaký klient môže mať zadefinované v svojich plánoch a v svojich interných nejakých marketingových pravidlách, pravidlách že slovo požička nesmú používať, ale musia používať slovo úver, tak vtedy prichádza k, tam, k takému trocha treniu, že my niečo tvrdíme a potrebujeme Hej. toho klienta o tom ako keby presvedčiť, že faktom má väčší potenciál, že potrebujeme toto kľúčové slovo napríklad hm, používať a podobne. Hne, presne toto mi napadlo, toto spojenie. A aj ja som si to včera pozerala, až dvojnásobný rozdiel. Akože, že neviem, či 7000 tisíc som no. videla pri... pri um. a uveru polovice z toho. Hej, ona sa to musí, musí, sa na to pozrieť aj takým tým sedleckým rozumom, že fakt ten tvoja mamka alebo tvoj tatko, on si nesadne za telefón a on nenapíše úver na nehnuteľnosť, ale on napíše, ja neviem, požičk na bývanie. A to je ten rozdiel v tom, že ten silecký rozum tam zvyčajne vždy, vždy zvíťazí v takýchto veciach a ten slang ľudia medzi sebou komunikujú úplne inak. Ty si spomínala, že vo vašom SEO svete máte nejaké svoje skupinky, asi facebookové, že? A, a bavíte sa tam aj na nejakých takých chtipných výrazoch, že čo ste zistili vďaka analýze, tak môžeš pobaviť aj našich poslucháčov. Hej, máme svoju, v Baste máme svoju internú skupinku, kde sa celkom bavíme, lebo ono, tá datová analýza, ona je taká nie je vždycky výživná. Že treba sa pri tom zabaviť. Ja si aj myslím, že pri práci sa musíš vedieť zabaviť nejakým štýlom a do nejakej akože, miery, do ktorej sa dá. A presne my máme takú skupinku, kde si posielame takéto srandičky a častokrát, keď robíš analýzu kľúčových slov, vieš sa dobre zabaviť na tom datasete, lebo ľudia hľadajú šialené veci a sú to veľmi vtipné veci niekedy. A tak som si zapísala, alebo respektíve, že čo mi tak padlo do oka, tak to bolo napríklad Kedy sa oplatí hrať automaty, sa hrá 40-krát mesačne. To je celkom vtipné, že ľudia reálne um, hľadajú možno spôsob, ako ten systém, ktorý je naprogramovaný o, nejako ako keby okabatiť. Alebo surbenie uší sa hľadá 300-krát mesačne. A má to dokonca aj sezonalitu, že začína to vždycky začiatkom zimy a uprostred zimy, že to má niečo aj s tým, že proste ľudia sa chvíľky, hej, hej, sú nakazení a tak ďalej. Hmm. Alebo čo je vtipné, čo mi tak často mi to tak rezonuje, uh, tak je, že parkuješ ako... <kým> sa hľadá... Uh, 70 krát mesačne, mám pocit, 70 to je, ak sa nemýlim. A nie je nejaká taká skupina na Facebooku? Alebo čo, je to dosť možno, neviem presne teraz, ale to, to som minule našla a to ma celkom pobavilo, že to ešte dokonca to má aj sezonalitu, dá sa tam nájsť tá sezonalita a je to, je to, hlavne samozrejme okolo tých sviatkov, lebo ľudia sa chodia ako keby naštevať tak ďalej. Vodiči, Vodiči, hej, hej, čiže vidíš tam nejakú, nejakú súvislosť, je to vtítne. No to... ale keď robím tú analýzu kľúčových slov a slova, mám ten dataset obrovský, ja ho čistím, a ja ho čistím častokrát veľmi dlho, Najprv ho čistím, automatizujem si to, ale potom to ešte zvyknem tak prejsť a ja by tam bol ten ako keby ľudský dotyk k tomu uhum. a vtedy, vtedy viem nachádzať akože veľmi, veľmi veľké bomby uhum. v tých kľúčových slovách, vtipné veci. Mne napadlo, uh, klient chcel začať novú tému, animoterapia a tak sme najskôr, že ok, pozrieme, či vôbec to ľudia hľadajú a že hľadajú, wow, sa dívam, akože hypoterapia, to poznám, ale animoterapia, uhum. že že možno nejaký väčší fenomén medzi rodičmi, čo majú postihnuté deti, alebo neviem, že len akože ma to nejako obišlo. No a potom som si pozrela výsledky a to sú také videá s takou rybičkou, <lým> nejaké vtipné komiksové. Takže to je animoterapia, akože, mm -hmm. že nejaký kanál, <lým> to všetci hľadajú a asi nehľadajú teda nejakú terapiu mm -hmm. pre detičky. No. Potom je dôležité to k tomu klientovi aj vysvetliť, že prečo by to nebolo možno až tak benefitné, alebo respektíve naopak, prečo by sme mali ísť týmto smerom. Mm -hmm. Dobre, skúsme teraz nejaké praktické typy. E, ty si teraz aj s kolegom Andreom vydala taký článok na našom blogu o analýze kľúčových slov. A teraz akože m, väčšina poslucháčov to iba počúva, takže nemôžeme si to tu ukazovať, ale môže si to samozrejme vyklikať a pozrieť si to. Ale keby si nám teraz slovne popísala, že ako to vizualizujete tú analýzu mm -hmm. kľúčových slov. Asi to nie je len obyčajná Excelovská tabulka. Nie, nie. Najprv sa... Áno, pripravi sa obrovská excelovská tabulka, ktorá má toľko veľa dať, že niekedy mám pocit, že chcem vyhodiť ten notebook von oknom, lebo už sa to nedá reálne. Koľko si mala maximálny počet riadkov? Vieš čo, už som presiahol limit, neviem koľko to je 5 miliónov alebo tak nejak, a už sa nedalo viac ísť a ja som potrebovala ešte raz toľko. Wow, OK. <laughs> Hej, ale to sú, ono sa to berie na bunky, čiže uh, takto. Uh, nebolo to až 5 miliónov riadkov, ale bolo to v bunkách. Uh -huh. a, ale... Je to tým, že veľakrát, keď ľudia vezmú tú analýzu kľúčových slov, ako keby ich tak zamrazí. Hej? Častokrát tých, tých kreatívnych ľudí, nie tých datových, že oni sa na to pozrú, sa na to uvidia, tie čísla, ich pod a už sa v tom nechcú reálne hrabať. Čiže my sme potrebovali vytvoriť takú analýzu kľúčových slov, s ktorou ľudia budú chcieť pracovať. A čo funguje lepšie ako gamifikácia, tak neviem reálne. Že čo musíš hmm. ako keby tých ľudí do toho pritlačiť, aby sa s tým hrali, vyslovene hrali. Mm. Tak uh, my pracujeme pre veľa korporátov a analýza kľúčových slov koluje v tom korporáte, koluje cez rôzne oddelenia a ľudia s tým pracujú, lebo tie korporáty majú aj svojich interných ľudí, ktorí možno píšu alebo mm -hmm. robia PCčka a podobne, tak potrebujú takúto analýzu kľúčových Sú slov. nový produkt, nie, že ako názvu. Áno, na produkt podobne, mm. sales, a tak. Čiže my sme chceli vytvoriť takú analýzu kľúčových slov, ktorú si môžu zdieľať, nepokazí sa a budú sa chcie chcieť v nej hrať. Čiže bude veľmi jednoduchá a taká gamifikovaná. Takže čo sme spravili, ten veľký Excelovský dokument sme nahrali do Lukru, teda do Looker studia. Uh, má to momentálne tri strany. Keď si to otvoríte, tak to vyzerá ako taký vtipný report, ktorý má emoji, ktorý, ktorý je akože farebný, je veľmi pekný a je hlavne čo veľmi prehľadný a má k sebe aj takú mini nápovedu. My potom aj tým ľuďom reálne vysvetlujeme, že ako to treba používať, aké sú najlepšie príklady, ako to používať a im to tam aj napíšeme. A potom tí ľudia sa nepýtajú viac, čo je presne to, čo potrebujeme, aby sme sa vyhli ďalším otázkám, ktoré by mohli nastať, keď ich s tým naučíme pracovať. Čiže my im povieme, že dobre, že ak ste copywriter, čo zvyčajne na tom kole, na tom, alebo na tom stretnutí ten copywriter tam sedí, tak mu povieme, OK, pre vás bude najdôležitejšie si napríklad oh, hľadať kľúčové slova na blog. Tak vy si nastavíte... Oh, túto hodnotu na 100%, tam je typ, napríklad rozdelenie typ obsahu na produkty a články, si to nastavíte a zobrie sa vám iba také kľúčové slova. Aj takýchto filtrov je tam veľmi veľa, máme tam filtre aj na, napríklad na pozície, na... A mieru prekliku, m, potom tam máme kategorizáciu na produkty, čiže aby si to ten človek vedel e, aj vyfiltrovať podľa toho produktu, ktorý chce. Uh -huh. A oni už s tým pracujú, máme tam rôzne strany na sezonalitu, to je napríklad dobré pre toho PPCčkara alebo pre toho, e, pre platené reklamy špecialistu na platené reklamy. A ľudia potom už si to len klikajú, už to vidia, už ich to baví a už sami potom sa aj pýtajú, aha, OK, super. A, a toto môžem robiť takto a my im povieme, že áno, presne tak. Už to, už to potom aj sami tak veľmi jednoducho vnímajú, lebo je to tak postavené, aby to bolo jednoduché, aby to vedeli medzi sebou stielať a aby sa v tom akože bavili, keď to robia. Práca má byť do určitej miery niekedy trocha zabava povedz mi, prečo robíš SEO špecialistku? Ty by si mala byť sačka. No. <laughs> Ty to tu predávaš už ako nejaký produkt. Poďte si pozrieť našu úžasnú analýzu. Super, no je to dobre, ale aj tak akože verím tomu, že niektorí ľudia, čo nemajú radi grafy, tak sa toho môžu zlaknúť, že je tam mm -hmm. kadečo a, budú potrebovať trošku vysvetliť. Áno, presne, tí, čo nemajú radi grafy, tak na to tam sme my, na tom začiatočnom, ako keby keď odozdávame tú analýzu, tak sa zvyčajne stretneme s tými ľuďmi a im vysvetlíme, ako to majú používať a potom im tam tie vysvetľovky napíšeme, aby sa toho nezlakli, keď to budú používať v budúcnosti a fakt je to tak jednoduché, že to pochopia veľmi rýchlo. Stačí sa to im iba preklikať a... V, mm -hmm. v podstate si už tie metriky zhrnula, čo všetko to obsahuje, alebo teda nejaké nutné minimum, keby si mm -hmm. nám ešte povedala, že čo by taká z pozícia, miera prekliku, možno efektivita tej miery prekliku... Veľa vecí, ktoré to sú také ten, ten, tie základné veci ako sezonalita a podobne, ale potom tam máme aj také bonusové metriky, ja to tak volám, ktoré si my robíme v Baste. Napríklad obchodná príležitosť, nepoviem, aké je v formulke <laughs> tajomstvo kuchara, tá ingrediencia, ingrediencia, okay. uh, obchodná príležitosť alebo uh, potom my si teraz vypočítavame takú takú fakt super metriku ktorá uh, vie povedať aj, že ako rýchlo ide SEO hore, ak, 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 kedy zapneš SEO, vie povedať. Uh, je to v podstate odhadovaná náštevnosť, ktorú dostávame a potom uh, potenciálna, čiže dodatočná náštevnosť, ako by sme dostávať mohli a medzi nimi existuje podiel. Ten podiel vlastne hovorí o tom, ako efektívne tie SEO aktivity sú. Čiže aj to je v tej analýze kľúčových slov, uh, ktorú ponúkame teraz a keď si napríklad ten produktiak pozrie tú dodatočnú potenciálnu, ktorú by sme mohli ešte dostať, tak tam vie si načúkať presne ten produkt, ktorý možno nemá a mohol by do toho portfólia zaradiť. Mm -hmm. uh, tak už sme sa vlastne dostali do takej časti pokročilejšej analýzy. analýzy. <laughs> no ale... Uh... Tá odhadovaná návštevnosť však, keď hovorím o svojom klientovi, tak vidím jeho Search konzola, a jeho nástroje, mm -hmm. tak to asi nepotrebujete odhadovať, to vidíš proste, aká je návštevnosť, nie? Uh, tá odhadovaná návštevnosť sa počíta z tých metrik, ktoré sú v analýze kľúčových slov. Ale áno, tá reálna návštevnosť, ktorú dostávaš, ako keby v Google Search Console je určité číslo, ale mm -hmm. tá odhadovaná návštevnosť to je trocha niečo iné. Mm -hmm. No bože, si, že tá odhadovaná je super hlavne zistiť tých u konkurencie. Vieš, že pozriem sa ano. na táto druhá cestovka. Vieš koľko? to zistiť aj pre okay. konkurencii. Okay, ano, okay. A teraz teda vy si dáte nejaké, že povedzme, že na kľúčové slovo. Jo, ja by som sa aj na dovolenku stala. Dovolenku budem spomínať. Dovolenka, Turecko. A som na druhej pozícii tak odhadujem, že budem mať nejaké percento preklikov. Čiže keď to hľadá tisíc ľudí mesačne a nejaké percento z toho hľadá. vymýšľam si, 20%, znamená, že 200 ľudí odhadujem, že príde to kľúčové slovo mm -hmm. ku mne, hej? Takýmto spôsobom. Áno, ceca ja, tak, ale, ale si Ale pre slov, hej? <laughs> oh, okay, hey, okay, ale okay, cool. pre, všetky, pre všetky kľúčové uh -huh, slovo, uh -huh. reálne. A potom si vieš dopočítať aj tú Čiže keď Potenciálnu... zapneme SEO, tak môžem získať o 30% na to... návštevnosti. Hej, že toto tak. vlastne tá tvoja analýza zistí. Áno, a vieš si to reálne kategorizovať na napríklad produkty, alebo ak budeme robiť obsah a urobíme takýto obsah, takýto obsah, takýto obsah, takýto obsah tak vieme získať týmto toto. A vieš si nastaviť aj napríklad cieľe na nejakú dobu, že dobre, že keď je tam teraz je tam taký podiel, tak od 3 mesiace tak chce mať takéto zvýšenie. A ja si pamätám takú analýzu kľúčových slov ktorú zrobil váš SEO tým pred pár rokmi a malo také super záložky a volali sa že skokanky, biznisky a neviem čo ešte. Strašne mi boli sympatické tie názvy. A asi ste teda vyselektovali nejaké typy kľúčových slov, s ktorými sa niečo dá robiť. Ano, ano. Robíme to ešte aj teraz? Nie, nie, už. <laughs> Andri Tomič by ti povedal, že už to má dospelé názvy, <laughs> <Okay>. <laughs> ale presne som vedela, že sa to spýtaš, lebo to je taká tá, tá, tá vtipná vecička na tom, že niekedy sme to volali skokanky, biznisky a reálne klienti si to takto zafixovali, že kde sú tie skokanky a kde sú tie biznisky, ale teraz to voláme inak. Teraz to voláme skôr príležitosť rýchleho rastu alebo napríklad príležitosť z plateného vyhľadávania a potom vďaka tomu, že sme eliminovali tie skokanky, tie biznisky, tak vieme to nazvať aj inak, napríklad príležitosť na linkbaitingový obsah, vieme, vieme robiť príležitosti na lokálne SEO a podobne. Ok, a, a môžeš aj niečo z toho podať know-how, že, že čo tie slova, akože, ako mm -hmm. ich kategorizujete. Napríklad príležitosť splateného vyhľadávania, tam sú také kľúčové slova, ktoré majú nízku konverznú mieru z PPC kampane. Ak máš klienta, ktorému aj spravuješ PPC kampane, tak je dobré si od toho PPC špecialistu vypýtať alebo respektíve ísť do toho účtu si sám stiahnuť, ako mm -hmm. tie kľúčové slova performujú a aké, aké majú konverzné miery, alebo niekedy aj, ja si, ja si vyťahujem aj landing page score z tých PPC kampaní, aby som vedela, či viem niektorú konkrétnu kampaň optimalizovať na tie kľúčové slova a potom si vytváram takéto prehľady, že príležitosť z plateného vyhľadávania. Počkať, úplne som sa stratila. Ako optimalizovať? Akože ppc optimalizuješ ty? Či... Uh, nie, ppc má kampaň, uh -huh. kde v tej kampani má takú metriku, že landing page score a to score môže byť akože dobré, zlé, myslím, že tam to je below average, average a tak ďalej uh -huh. a ty ako seo očkar tomu ppc vieš pomôcť v tejto aktivite, že mu tú landing page ako keby optimalizuješ. Uh -huh. ono, Čiže tú stránku, sevo. na ktorú sa dostaneš z toho kľúčového slova tak sa snažíš vylepšiť, aby sa Google páčila a keď sa bude páčiť pre SEO, tak sa bude páčiť aj pre PPC. Hej, hey, a vlastne uh -huh môže mať aj nižšiu, myslím, že cenu za klik a potom neviem, čo ešte z hľadiska PPC sa tam dá robiť, mm -hmm. ale tak... To Dobre, funguje. tak to sú tie príležitosti pre PPC. A čo ešte? Napríklad príležitosť, ešte poviem, na linkbaitingový obsah, tak tam si môžeš umiestniť také kľúčové slova, ktoré ako keby sú veľmi ľahko zdielateľné ďalej na iných weboch, čiže... Vysvetlím to na konkrétnom príklade, sú to napríklad kalkulačky. Uh -huh. Čiže kalkulačky, keď máš kalkulačka na vypočet mzdy a vytvoríš dobrú kalkulačku, no ti programátor nakodí funkčnú dobrú kalkulačku, tak reálne tá kalkulačka sa vie ďalej zdieľať. Ale ty musíš zistiť, či tá kalkulačka je pre teba dobrá. A keď ti z tej analýzy kľúčových slov vidieš, že tá kalkulačka sa hľadá a je pre teba pre tvoj biznis relevantná a nasadíš ju, tak môžeš na ňu organicky zbierať odkazy ďalej. Okay, no a č keď si hovorila, že tá analýza kľúčových slov vie mať tisícky kľúčových slov, tisícky riadkov, tak uh, vieš si pomôcť nejakými nástrojmi mm -hmm. v dobe AI? Áno, uh, keď je ten dataset obrovský. Ja napríklad osobne zbieram strašne veľa dát. Ja mám rada, keď je toho veľmi veľa, lebo mám taký menší strach, že ne, nezozbieram všetko. Tak ja zbieram, niečo zabudneš, že, že niečo zabudnem, tak ja zbieram naozaj všetko. Okay. Ja prejdem dark web a všetko. Ale nie, uh, <laughs> ja zbieram všetko. A potom mi zvykne výjsť obrovský dokument, ktorý musím reálne prejsť. A pri tom zbere dáci to vieš do určitej miery ako keby, ne, neviem, že zautomatizovať, ale ako keby zjednodušiť tým, že to hodíš do nástroja a povieš, že chceš sažesty a chceš ostatné podobné kľúčové slova. Uh -huh. Ale uh, nevieš si to ako nejak inak ešte, okrem AI, že by si to do ChatGPT by si zadala, že, že dajme ešte nejaké sadžesty. nejak si to ako tak úplne zoptimalizovať až tak na 100% nevieš ale pri tom triedení to vieš automatizovať cez Erko, alebo cez ja používam OpenRefine. To je práve Marek Prokop sa tak celkom hey. kváli, že cez Erko sa Áno, áno, Marek Prokop, hej, cez Erko robí. Alebo OpenRefine, alebo potom ešte také doťuky. Ja to stále hovorím, že taký ten ľudský dotyk tam je potrebný a ja tie doťuky robím ešte v Google Sheet, že si to prejdem pre to. a presne vtedy tam nachádzam tie vtipné kľúčové slova. Kedy. A neviem, či si spomínala tú vizualizáciu dát, že v akom nástroji robíte. Uh -huh, tak teraz to robíme napríklad v tom Lucor Studio, tam to vieš veľmi pekne vidieť v tých grafoch, že koľko kľúčových slov je v akej skupine alebo koľko by mohli mať dodatočnej náštevnosti a podobne. Okay, okay, takže to vlastne rovno cez Google použiješ ich nástroj a no, aspoň no, no, tam Google. kopu a pin máš automaticky prehodený pre, no. pre pojených, takže to je fajn. No. Hej, hej. Ešte nejaký nástroj ti napadá? Napadá mi už potom iba aktualizácia tých dát, ale to vždy patrí do tej AKS, že tá AKS sa po, ne po nejakých rokoch potrebuje aktualizovať, troška zväčšiť, tak to vieš tiež automatizovať do určitej miery. A asi to je všetko, čo mi teraz napadá. OK, Mati, a na záver moja najdôležitejšia otázka. Čo si dnes dáš k obedu? No, konečne, konečne dobrá otázka. <laughs> <laughs> nie, nie, nie. Uh, neviem, oprímne. No ne, som ani hladná. Ty si čo dáš? Uh, neviem, doma určite niečo môj nori pripraví, takže som zvedavá. Á, ah, okej, okay. sa máš, ty sa máš. No tak ja niekde skočím tu na, niekde za roh, alebo niečo. Girl lunch. Dobrú chuť, <laughs> prajem. Dobrú chuť, a tebe, ďakujem. A ďakujem, že si prišla. Ďakujem za pozvanie.